Trnavskí fanúšikovia pochodovali Bratislavou a všetci sme boli veľmi radi, že nedošlo k žiadnym zbytočným násilnostiam. Policajti na nich dohliadali tak, ako mali. Alebo nie? Trnavskí ultras sa totiž ulicami hlavného mesta prehnali s len trošku pozmenenou nacistickou vlajkou. Slovenský futbal má množstvo problémov. Pokiaľ tento šport nemáte radi, väčšina z týchto problémov, ako napríklad korupcia funkcionárov či zlý stav štadiónov, vás vôbec nemusí zaujímať. Avšak to, že sa v radoch slovenských ultras, teda tvrdého jadra fanúšikov, nachádza veľké množstvo sympatizantov neonacizmu, by malo trápiť každého z nás. Tisícky mladých extrémistov chodia na futbal len preto, aby sa mohli predvádzať s minimálne pozmenenými nacistickými symbolmi. A väčšinou im to prejde aj priamo pred zrakmi našej polície. Futbal bez fanúšikov, to by veru nebolo to pravé orechové. Každý futbalový tím na svete má oveľa viac ako 11 členov. K futbalistom na trávniku vždy patrili a patria skalní fanúšikovia, ktorí chodia na zápasy držať svojim chlapcom palce a robiť atmosféru. Na Slovensku sa však už pomaly stáva akousi normou, že čo futbalový zápas, to reprezentačný pochod neonacistov. Toto je spoločenská hra. Akési mohutné človeče, nehnevaj sa. Pravidlá sú nasledovné. Skupina A, teda futbaloví fanúšikovia, skúšajú, čo všetko im ešte prejde ako súčasť ich tzv. Športového fandenia. Počas pochodu fanúšikov polícia nezaznamenala narušenie verejného poriadku. Experti nezistili, že by sa na vlajke nachádzali znaky prejavu extrémizmu. Skupina B, teda polícia, zástupca zákona, štátu a právneho poriadku, sa snaží zistiť, či skupina A prekročila hranice povolené zákonom. Neonacisti si veľmi často vyberajú samotné tieto rady fanúšikov, pretože tam slobodne viac menej môžu prejavovať svoje vlastne názory. Použijeme obyčajný sedliacky rozum. Vidíte rozdiel v týchto dvoch vlajkách? Áno, správne, sú rozdielne. Sú však jednoznačne podobné, takmer úplne totožné. Podľa expertov, ktorých slovenská polícia údajne oslovila, však nevidno extrémistické symboly. Fanúšikovia futbalu asi nebudú mať na svojej vlajke hákový kríž, ale keď je tam všetko okrem hákového kríža, celá tá vlajka zostáva zachovaná a tá vlajka kopíruje túto vlajku, tak pre mňa je nepochopiteľné, osobne pre mňa nepochopiteľné, že ten expert sa vyjadrí v tom smere, že mu tam chýbajú práve tieto atribúty. Ja neviem, čo tam chce mať SS a ten hákový kríž, vtedy to bude pre ňoho dostačujúce. Trnavskí ultras použili jemne zmenenú oficiálnu bojovú zástavu Hitlerovho nacistického Nemecka. Vymenili len hákový kríž za logo klubu a železný kríž za symbol peste. Ešte aj anglický nápis pripomínajúci písmo Švabach hovorí o bojovej vlajke, teda o tom, ako sa tento kus látky volal za Hitlera. Ešte aj ten názov jednoducho je úzko spätý s touto vlajkou, takže keď sa na to pozriem, tak mi je viac než jasné, z čoho vychádzala tá vlajka Spartaku. V každom prípade môžem povedať na 99,9% tá vlajka jednoznačne vzýšla z tejto vlajky. Znalci, ktorých naša polícia oslovila, by podľa mňa mohli osloviť znalcov zaoberajúcich sa nápravou chýb zraku. Pravdepodobne potrebujú pomoc očného lekára, ak nevidia, že táto a táto vlajka sa podobajú. Takisto táto lepka zdobiaca nápis futbal, násilie sa podľa mňa podobá na SS-ácku lepku dosť na to, aby ju slovenskí policajti mohli proti týmto občanom použiť ako dôkazový materiál. Veľmi mi pripomína znak Totenkopf, ktorý nosili jednotky SS na čiapkách a tento znak samotný je znakom extrémistickým. Toto sú iba dvaja náhodne zachytení hajlujúci Trnavčania. Napriek tomu polícia zadržala len dvoch mužov z Trnavy. Pred štadióna polícia predviedla 24-ročného mladíka, ktorý hajloval. V tejto súvislosti polícia začala trestné stíhanie vo veci pre trestný čin podpory a propagácie skupín smerujúcich potlačeniu základných práv a slobod. Ďalšieho mladíka polícia predviedla počas zápasu, nakoľko poškodil sedačku na štadióne. Tento sa bude zodpovedať z priestupku. Nejde o to, že by trnavskí ultras niečím prekvapili alebo boli v úvodzovkách horší ako iní ultras. Nedávno sme sa zaoberali husárskym kúskom slovanistov, arci nepriateľov Trnavákov, ktorí zablahoželali Adolfovi Hitlerovi k jeho narodeninám. No a experti zrejme usúdili, že keďže nacistická Tretia ríša oficiálne nikdy nepoužívala vyobrazenie Führera v podobe smajlíka, nemôže byť reč o propagácii nacizmu.
Po slovensky rasisti, fašisti, chuligáni. Trnavský ultras na svojom webe so záujmom sledovali prácu našej televízie. Vraj vďaka takýmto príspevkom si nezainteresovaná verejnosť spraví o fanúšikoch absolútne prevrátený obraz. Tiež mám pocit, že by sme vám mali poskytnúť viac informácií, aby ste si o trnavských ultras mohli vytvoriť názor sami. Vypočujte si napríklad zo pár ich tzv. Chorálov, pesničiek, ktoré majú vyjadrovať podporu športovej činnosti. Všetky kosti som mu dolámal, brucho som mu nožom rozpáral, však to bol len slovanista a belasý žid. Z týchto slov len tak srší športová podstata trnavských ultras. Slovenský trestný zákon má 2 paragrafy, konkrétne 421 a 422, ktoré sa týkajú našej témy. 422 hovorí: kto verejne, najmä používaním zástav, odznakov, rovnošiat a hesiel, prejavuje sympatie k hnutiam, ktoré násilím, hrozbou násilia alebo hrozbou inej ťažkej újmy smerujú k potláčaniu základných práv a slobôd osôb, potrestá sa odňatím slobody na 6 mesiacov až 3 roky. Trestnosť treba posudzovať individuálne. Očividne to posudzujú ľudia, ktorí buď nie sú kompetentní, alebo sú príliš zhovievaví. Polícia v súčasnosti vyhodnocuje dostupné materiály a zváži ďalšie kroky. Možno sa stane zázrak a podľa ktorý z týchto ľudí budú obvinení, možno aj odsúdení. Slovensko však má žiaľ slabú históriu tvrdého postihu neonacistických prejavov. Navyše títo ultras už vyhrali tým, že pochodovali bez akýchkoľvek problémov. Keď niekto hovorí o rozpáraní brucha žida a má vlajku nápadne pripomínajúcu nacistickú vlajku, volajú ho? Neviem, ako ho volajú, pretože slovenskí experti na tom nevidia nič zlé. Pritom je tu jediná zásadná otázka. Ak niečo vyzerá ako hovno, smrdí ako hovno, no má to na vrchu šľahačku s jahôdkou, ochutnáte to?